Ahojte, dnes tu máme pre vás tento špeciálny karavan s pohonom všetkých kolies Hymer MLT 570 Crossover. Ako môžete vidieť, karavan má terénne pneumatiky a dvihnutý podvozok a vďaka tomu prejde naozaj ťažkým terénom. V zadnej časti je namontovaná rezerva a rebrík, ktorý umožňuje bezpečný prístup na strechu. Sú tu 4 miesta na jazdu a 3 miesta na spanie. V tomto štýlovo vybavenom karavane sa nachádza obývacia časť s kuchynkou, kúpeľňa spojená s toaletou, a zadná veľká posteľ. Výbava Crossover zabezpečí sebestačnosť až na 10 dní a to vám zaručí maximálnu slobodu pri objavovaní nových zážitkov. A veľkým pomocníkom pre zimné využitie je dieselové kúrenie Truma Kombi 6D.